Český herec Bolek Polívka oslávil nedávno 60-ku. Časť z osláv si nechal aj na Slovensko. Gratulácie prijímal na Trenčianskom hrade. Oslavy 60. Bolka Polívku sa nesli v znamení jeho pamätnej vety: jak na dno, do dna. Oslávenec nezabudol pripomenúť, že mať 60 rokov má dve nevýhody. První nevýhoda je za 10 let, než mít 70, a druhá nevýhoda je, že před 10 si měl 50. To, že oslavy boli aj na Slovensku, nikoho neprekvapilo. Tady jsme doma všichni, takže máme tady klauna, který patří nám, vám i nám. Sluší se to, ne? Aby to taky oslavil mezi bratry. Slovy Shakespearea. Milujte mě pořád. To říká ten Falstaff. Zasloužím si to. A keď sme, jak sa patrí, dary odezdali, patrí sa vám zavýšovať, by ste radosť mali. Nech ste vždy zdraví. Pozdě. Na hrade pokrstili aj knihu vydanú k umelcovmu jubileu a dozvedeli sme sa, že pripravuje voľné pokračovanie kultového filmu Dedičství. No, ja neviem, či to nie je náhodou tajomstvo, ale viem, že pracuje na scenári. Nebude to jako přímo druhá část, ale bude to něco, že to bude něco na ten zob. Z Trenčína Michal Bujna, televízia Markíza. Tak gratulujeme. No a ešte sa dozviete, že na púti v Litmanovej rozprávala vizionárka z Damašku o zjaveniach a stigmatách. Viac sa dozviete už o chvíľu v relácii Dnes. Tiež vám povieme, ako sa bránia reštaurácie a bary proti kríze. A uvidíte aj 1,5 metrovú palacinku. Tak prežite ešte krásny nedeľný večer, majte sa dobre a dovidenia. Pekný večer a dovidenia.